Čaute tu Toto a vítajte pri ďalšom recepte Toto's Cooking and Stuff. Momentálne je maj zelený mesiac, ktorý je lásky čas, ale zároveň aj mesiacom špargle, keby ste nevedeli. No a dnes si urobíme studenú polievku zo špargle a hrášku. Tento celý recept je celkom jednoduchý a lebo budeme potrebovať len 5 potravín, čiže šparglu, zelený hrášok, korenie a sol a vodu. Dúfam, že ste si tie šupky zo špargle nechali, lebo teraz aj s jednou lyžičkou soli ich necháme 20 minút variť. Keď sa nám vývaru varil, tak na kránu špargolu nasypeme dovnútra. Keď máme špargolu varenú, tak následne presypeme hrášok a necháme ho na 3 alebo 4 minúty variť. Keď máme polievku varenú, tak ju necháme vychladnúť, aby keď ju budeme neskôr mixovať, aby nám nezmenila farbu. Teraz, čo nám naša polievka vychladla, tak pomocou ponorného mixéra ju rozmixujeme. Je to v pohode, ešte je tu niečo chyba. Je tu veľa vlákien a šupiek z hrášku a špargly. Čiže teraz je čas na pasírovanie. Máme to všetko prepasírované, tu na rozsýtku môžete vidieť šupky a vlákna, čo nám ostali z toho. A tu nám máme polievku, ktorú teraz dáme do chladničky na noc. Už to máme hotové, vychladené a tým, že chladené polievky sa môžu jesť buď ako normálne polievky v tanieri, alebo jednoducho piť z pohára ako nápoj. Čiže teraz môžeme podať buď na zdravie, alebo dobrú chuť. Záleží na vás.